čaute. Nasytol sa nám nejaký čas a tak sme sa s Frajerkou vybrali na 2 dní k vode. Zobral som si aj čln, echolot, hodil som to do auta a vyrazili sme na miestnu štrkovňu. Poveternostné podmienky nám neprajú, silne fúka vietor, ale večer by sa mal ukludniť, tak dúfam, že to prejde. Chytať sa síce môže aj tak iba do 9, takže o tom až od 6, takže dúfam, že v tom rozmedzi bude kľud, nech sa aspoň vyspíme. Sme prakticky na tom istom mieste ako v minulom videu, takže prostredie už poznáte. Idem hodiť loďku do vody, nahodím motor, idem to trošku posonarovať, pozrieť nejaké miesta, kde to bude robiť chrš, aby sa tam mohol položiť a uvidíme, vy a ja, či niečo príde. Dúfam, že vám budem počuť, lebo fúka strašne vietor. Ale ukázal sa nám tu prvý kaprík. Maličký šupík. Po 2 neúspešných pokusoch, kde sa nám ryba vypla, sa konečne ukázal, síce malý, ale je to krásny kaprík na popku. Vyvážanie v tejto vetre je veľmi obťažné, takže idem to nejak skúsiť tam poslať a uvidíme, či ešte niečo príde.
dúfam, že ma bude počuť. Asi 2 hodinky pred koncom našej dvojdňovej vychádzky som nám ukázal tento ďalší krásavec o váhe 9 kg. Musel som ho zdať z loďky, lebo nejak som ho nechcel ísť ku brehu a fúka nám strašne silný vietor, takže som skončil na druhej strane jazera. Ale veľmi šťastný som, zabral na popku, žltú, neviem, príchuť tuším. Takže idem ho pustiť a idem do čakovku poslať a za chvíľku sa balíme domov. Asi 5 minút po tom prvom kaplíkovi nestihol som ani druhý prúd nahodiť a hned jazda. A tentokrát sme ho zdolali z brehu, lebo na vodu sa fakt nedá ísť. Neviem, či ma aj dobre počuť skrz ten vietor, ale ukázal sa nám o niečo väčší šupík o váhe 11,5 kg. Tak teraz to bol na oranžovú popku, tuším pikantný krab. A paráda. Rozmýšľať, či to ešte pôjdem nahodiť, ale asi už pôjdeme domov, lebo je tady Armagedon. Čas sa nám už kráti a rozhodli sme sa, že po tomto krásnom poslednom kaplíkovi pôjdeme už zbaliť, lebo vietor neustupuje a už sme dosť vyfúkaní a unavení, takže ideme sa pobaliť a napriek tým nepríjemným poveternostným podmienkám sa nám pekne darilo. V začiatku to boli menšie ryby, ale nakoniec sme zachytali si pekne, tak ďakujem, že ste to pozerali až do konca. Na budúce mám pre vás prichystanú takú možno špeciálnu vodu, alebo tak by som to nazval. A dúfam, že sa vám to bude tiež páčiť, takže vidíme sa na budúce. Čaute.